Jožo Pročko zmenil profesiu, teda aspoň na chvíľu. Zo známeho zabávača sa totiž stal detektív. Miestom činu bol bratislavský Istropolis a jeho spolupátračom bol aj Roman Pomajbo. Viete, čo je snovačka jedovatá, alebo americká, alebo staršie? Malmiňata zlovestná. Nie, možno vám viac napovie ľudový názov Čierna vdova. Samica tohto druhu je taká jedovatá, že normálne, že má 15 jedovatejšie ako najjedovatejší štrkáč. Práve tento 4-centimetrový pavúčik, ktorý vie údajne zabiť aj ťavu, je súčasťou detektívnej komédie. Miesto činu, bratislavský Istropolis. Pane, konečne, vítajte, pane! Príbeh plný skutočne nečakaných zvratov, keď do hľadiska unikne aj malmiňatá zlovestná, sa odohráva okolo mŕtvoly bohatého muža, ktorý leží prepichnutý za gaučom. A až podozrivo rýchlo sa okolo neho začnú kopiť ďalšie mŕtvoly. Ktorá z vás strop zabila čo na dosť? Ja nechápem, že prečo vy si myslíte, že to tak, že niektorá z nás zabila? Ak ste v inšpektorovi Drakeovi spoznali Joža Pročka, tak ani netreba dodávať, že majú diváci o zábavu postarané. Navyše, ak mu držia chrbát Roman Pomajbo a neopakovateľná Olga Belešová, ktorá hrá doslova za siedmich, kabaretná záplava gegov a skečov nemá konca kraja. Muselo byť tak, že keď toho muža zabili, už bol... Ako viete? Ako toho? Nie je dostatok krvi. Na šatách v okolí rány. Ale ako ho zabili? Kto? Či? A toto neviem. Čierna vdova je naozaj taký ten anglický humor, taký klasický. Niektorí diváci dokonca nechápu, o čom to je, ale tí, čo to nechápu a domov idú pobavení, tak doma zistia, že to je o odreagovaní sa a vlastne je to predstavenie urobené na oddychnutie si. Ja to mám veľmi zvláštny vzťah k tomuto divadlu, pretože ja som tu od roku 1997. Ja som to robil Slavikov na ulici, tak nezabudnem, keď vonku stáli ľudia, to bolo natrieskané, vonku stálo ešte 500 ľudí a chceli sa dostať na Slavikov na ulici. Aj keď je Jožo v Bratislave, ako sám hovorí, trikrát do týždňa, žije v Halíči pri Lučenci, kde má pizzériu. Práve tam a nielen tam pomáha deťom. Deti neoklameš, deti nevieš oklamať. A keď deti sa na teba pozerajú a ty ich zaujmeš, to je moja parketa. Ja strašne rád robím pre deti predstavenia alebo vystúpenia. Ako tvrdí, chystá film s pracovným názvom Aby dobre bolo. Budú to tri príbehy, tri osudy troch ľudí, ktorí sa stretnú na jednom mieste, v jednom čase. To je aj moje skúsenosti film. Ja som raz prišiel s jedným človekom, ktorý mi povedal vec, ktorú viem len ja. Nikto o mne nevie. Len ja. Nikto to nevie. Moja žena, moje deti, moja mama. Nikto. Len ja som to vedel. Abo. A ten človek mi to povedal. Ja som spravil žel. A vyplomo na 3 hodiny. Jožkovi držíme palce a aby mu jeho plány vyšli. A sebe želáme, aby nám svojim humorom spríjemňoval život ako čerstvý 50-tník ešte po dlhý čas. Pre Západoslovenskú televíziu, William Šuška.